Ahoj ľudia, vítajte u ďalšieho videa a mám Robuxy. Čiže ideme kúpiť avatara, áno. Ja vám teraz ukážem, aby ste si nemysleli. Toto je môj avatar a mám toľko Robuxov. A mohla by som si dačo kúpiť z tohto. Takže real, keď mi zostanú Robuxy, tak si určite dačo kúpim za 10. Ale teraz ideme do katalógu. Dáme si nejaké oblečenie za 5 centkov. A to bude úplne super. Milujem to. Teď som práve kúpila Robuxy, čiže tak super. A práve môj avatar vyzerá takto, ale bude vyzerať inak. Tak to bude vyzerať môj avatar. A teraz to idem kúpať. Ja to milujú. Ok, môžem to kúpiť? Ja, jak to mám kúpiť? Ľudia, ako to mám kúpiť? To chcem kúpiť. Ok. A môžem to nejak kliknúť, hej, to buy all. Ok, môžem to, ja to môžem. Ok. Mám to. Ok, save to Roblox. Save to Roblox. Mám toho avatara. Mám ho. Miluju. Je to miluju. Mám avatara. Cute. Oh my gosh. Ja nemôžu. No, to je úplne super. Konečne som. To je cute úplne. Dobre, ideme si kúpiť ešte nejaké oblečenie. On je mega cute. Dobre, kúpime si proste niečo úplne cute, aby sme mali proste cutie. Aby to bolo akože girl, just a minute. Ja to milujem, to je úplne super, kamo, ja to milujem. Ja nemôžu. Ok, chcem si niečo kúpiť. Toto je mega hezký. Aj tohle je mega hezký, ale... Ok, ľudia, toto je najlepší deň môjho života. Tak, najlepší. Počkám, asi sa kúknem na niečo iné, toto neviem. Kúknem sa na nejaké proste fejsky alebo dačo. To bude mega cool, mega. Ja toho avatar proste milujem. Proste mám 5 Robuxov a môžem si proste dačo ešte kúpiť. A proste môj avatar vyzerá úplne cute, to je mega. Ja to milujem svojho avatara. Ľudia, ste mega cool a tohle je môj avatar. Takhle bude vyzerať. Takhle, celú dobu takhle. Ja mám úplne radosť. Amo, toto je mega hezký a to si kúpim. Teraz si to kúpim. Bude item. Yes! Čo, Peťka, kúpila si si?